Prečo si vybrať štúdium na Fakulte hospodárskej informatiky, konkrétne študijný program manažerské rozhodovanie, nám porozpráva pán profesor Pekár, ktorý je garantom tohto študijného programu. Dobrý deň. Študijný program manažerské rozhodovanie na Fakulte hospodárskej informatiky je zameraný na oblasť analýzy dát, na oblasť teda data science. Prečo si vlastne vybrať ten študijný program? Dôvodom je aktuálnosť danej problematiky, keďže sa každodenne môžete stretnúť v médiách s informáciami od rôznych datových analytikov, ktoré v súčasnosti práve vstupujú do popredia. Dôvodom, že prečo je tento obor zaujímavý z hľadiska absolventov stredných škôl, je v tom, že výrazný nárast IT technológií v súčasnosti spôsobuje to, že firmy majú o mnoho viacej firemných údajov a teda môžu realizovať analýzy na základe nich. To znamená, dá sa povedať, že väčšina firiem v súčasnosti prechádza z operatívneho riadenia, to je z každodenného rozhodovania o riadení firmy, na strategické riadenie, ktoré práve pozostáva z analýzy dát, ktoré majú k dispozícii, a teda realizovanie rozhodnutí firmy na základe týchto analýz, ktoré boli realizované s príslušnými dátami. Samozrejme, každá takáto oblasť musí mať nejakú podporu a s rozvojom IT technológií sa dostávame do stavu, že teda máme rôzne nástroje, ktoré sú k dispozícii na túto datovú analýzu. Študijný program práve je založený na dvoch základných analytických nástrojov, a to jazyk R a Python, ktoré sú v súčasnosti najžiadanejšie z hľadiska zamestnávateľov. Môžeme to sledovať aj z hľadiska inzerátov na portáli Profesia.sk, kde v súčasnosti mnoho inzerátov práve vyžaduje tieto dva jazyky, ktoré slúžia k tejto dátovej analýze. Otázka je, aké sú predpoklady a čo vlastne potrebujú absolventi stredných škôl vedieť, aby mohli absolvovať daný študijný program. Prvý základný predpoklad je logické uvažovanie študentov. Nie sú potrebné žiadne nejaké špecifické matematické vzdialenosti, to je na základe toho aj dlhodobých skúseností je určený pre študentov gymnázií, ale takisto pre študentov stredných škôl zameraný na ekonomické a technické odbory. Obsah štúdia, ktorý sa realizuje v rámci študijného programu manažerské rozhodovanie, je zameraný práve na analýzu dát, a to znamená, jednotlivé cvičenia prebiehajú tým spôsobom, že pomocou uvedených softverov sa analyzujú firemné dáta, takisto dáta na národohospodárskej úrovni, a realizujú sa základné analýzy potrebné pre toto rozhodovanie. Absolventi študijného programu sú všeobecne ekonomickí analytici, ktorí pôsobia v rôznych odvetviach, prevažnej miere vo finančnom sektore. Prečo by som odporúčil tento študijný program? Z hľadiska zájmu zamestnávateľov o študijné programy je na portáli Profesia.sk realizovaný každoročný rebríček fakult v rámci Slovenska, kde naša fakulta v poslednom rebríčku sa umiestnila na druhom mieste z hľadiska všetkých fakult Slovenska, a z hľadiska ekonomických fakult naša fakulta obsadila prvé miesto v rámci celej Slovenskej republiky. Ďakujem.